Krásný den, dámy a pánové, já vás vítám u poslechu technologického podcastu, který vzniká ve spolupráci AT Computers s HPčkem. Dnešním hostem je Tomáš Hubocký a budeme se bavit o obchodním cestujícím. Ahoj, dobrý deň. Tome, ty si obchodní cestující? Napríklad áno, aj dnes som obchodný cestujúci, lebo som opustil hranice okresu Bratislava. Momentálne sme v Prahe, pozdravujeme všetkých z Prahy. Tome, kdo je pro tebe tedy ten ultimátní definici naplňující obchodní cestující? Obchodný cestujúci, ja si pamätám, že toto sme mali na operačnom výskume a veľmi sa mi ten výraz páčil. Ano. Proste predstavuje to typicky toho človeka, čo sadne do auta a obeha tých zákazníkov a snaží sa im predať nejaké produkty alebo tak. Ale ja by som to možno troška zobral opäť raz tak zo širšia. Samozrejme, obchodný cestujúci môže byť niekto, kto chodí 5 krát do týždňa, 8 až 17 do práce do jedného ofisu a raz za mesiac ide na školenie trebárs na centrálu a tam 2 noci prespí a po večeroch pracuje trebárs na notebooku. A je to svojím spôsobom obchodný cestujúci a môžeme ísť až do druhého extrému, ktorému dnes hovoríme moderne digitálni nomádi. To znamená, to sú takí tí kočovníci, ktorí si zoberú noťaz, nejaké svoje príslušenstvo základné a vyberú sa niekam do Tibetu a odtiaľ sa snažia pracovať. To jsou ti, co provokují těma fotkama na tom Instagramu. Přesně. Jak pracují s těma nohama v tom písku. Co by měl splňovat stroj, se kterým naplňujú tú definici toho obchodního cestujícího, ať už cestujú, nebo sem po kavárne? Jo, tak ja zase spomeniem môj typický príklad, keď za mnou niekto príde a počúvaj, potrebujem pre dceru noťaz, tak ja sa vždy v prvom rade spýtam, bude k tomu používať externý monitor alebo nie, pretože samozrejme na to prenášanie čím menšia uhlopriečka, tým lepšie. To znamená 13, povedzme, že 14 sa dnes považuje, 14-palcový noťaz sa dnes považuje za také kompromisné riešenie. Mám za to, že tie 16-palcové notebooky majú síce numerickú klávesnicu, ale na to prenášanie už je to skutočne hodne náročné. Opäť, ak to niekomu nevadí a je zvyknutý nosiť 2,5 kg v kabelke, nemám s tým problém. Ja osobne preferujem čo najmenšiu uhlopriečku a potom všade, kam prídem, sa snažím pripojiť na nejaký veľký monitor. To jsme se bavili teďka o rozměrech, ale co střeva, co vnitřek takového počítače, který by měl být jako odolný pro práci na cestách? Určite by mal byť dostatočne výkonný na to, čo ten človek reálne robí. Typicky možno niektorí top manažeri si iba pozerajú nejaké prezentácie a nejaké výstupy z tabuliek. Tí samozrejme nepotrebujú taký vysoký výpočtový výkon. My, ktorí pracujeme so 100 megabajtovými reportami, ten výkon potrebujeme. Ale určite, ak by som to mal nejak skutočne kvantifikovať, určite by som nešiel podprocesor buď i5 alebo Ryzen 5 a určite by som nešiel pod 16 GB operačnej pamäte, čo sú také podľa mňa dnes už základné parametre, ktoré by mal ten počítač spĺňať, aby bolo komfortné na ňom pracovať, aby sme nečakali zbytočne dlho, kým ten notebook treba raz naštartuje alebo kým sa na ňom vykoná nejaká operácia. Co baterka? Baterka je zvyčajne previazaná s parametrom váha alebo veľkosť. Takže samozrejme, čím vyšší výkon batérie, tým lepšie. Dnes si myslím, že už málo ktorý počítač má batériu, ktorá by nevydržala aspoň 8 hodín práce na batériu. Samozrejme, platí tu, že čím ten notebook je drahší, tým zvyčajne pracuje efektívnejšie a má kvalitnejšiu a výkonnejšiu batériu. Čiže je tam veľká šanca, že vydrží ten drahší noťaz dlhšie pracovat na batériu. Další věcí, kterou možná doma nebo ve firmě tolik řešit nemusíme, na cestách obzvlášť je bezpečnost. Co je důležité stran zabezpečení právě notebooku na cesty? Môžeme sa baviť, čo sa týka zabezpečenia, ja by som sa bavil určite o takých dvoch veciach, respektíve zabezpečenie a bezpečnosť. Určite je dobré z pohľadu hardwareového, samozrejme, aby ten notebook zniesol troška aj možno alebo troška nešetrnejšie zaobchádzanie, aby mal pevnú konštrukciu. No a čo sa týka toho samotného zabezpečenia, tak samozrejme, pokiaľ máme kolegov, pracovníkov, ktorí fungujú niekde v office, kde sú schovaní za firewallom, za rôznymi ďalšími ochrannými prostriedkami, je to relatívne v pohode. Ako náhle odchádzame na cesty,
klikáme z hotela, pripájame sa na verejné Wi-Fi častokrát, tie nároky na zabezpečenie samozrejme rastú. A tu by som si možno trošička prihrial aj polievočku pre HPčko, pretože pre to HPčko robím už naozaj veľmi dlho a keby sa ma niekto spýtal, že ty Habaky, a povedz mi, že čo je na tom HPčku také jedinečné alebo najlepšie, určite by som povedal zabezpečenie, pretože my skutočne s tými technológiami zabezpečenia pracujeme už veľmi, veľmi dlho a máme pokrytý ten notebook alebo pracu s notebookom od úplného začiatku, to znamená, môžeme sa baviť trebárs o technológii SureStart. Je to technológia, ktorá predtým, normálne keď naštartuje počítač alebo notebook, tak štartuje BIOS. Ale táto technológia naviac ešte kontroluje integritu BIOSu predtým, ako sa ten notebook spustí. Čiže od úplného začiatku až po ochranu pred tzv. Vizuálnym hackovaním, čož je, voláme to u nás HP SureView, je to technológia elektronického privacy filtra. Tá funguje tak, že dnes tie displeje majú štandardne pozorovacie uhly 180 stupňov. Čiže z ktoréhokoľvek uhla sa pozriem, tak jednoducho vidím, čo na tom displeji je. A práve tento elektronický privacy filter umožňuje zužovať tie pozorovacie uhly až na 45 stupňov. Čiže skutočne vidíš na to ty ako používateľ a ak by sa ti tam niekto iný chcel pozrieť, čo tam ťukáš, tak by ti doslova musel dýchať na krk. Jasně. Dobře. A co se týče třeba, já nevím, VPNky, antiviru a takových věcí, má něco takového samostatné HPčko, anebo musím se spoléhat na externí aplikace? To pokrytie bezpečnostných technológií je naozaj veľmi veľké. Samozrejmosťou je náš vlastný antivírus, ktorý máme. A máme aj technológiu, ktorú možno mnohí z používateľov nepoznajú. Hovoríme tomu HP SureClick. Je to samostatný prehliadač, ktorý funguje na tom princípe, že každá nová karta, ktorú otvorím v prehliadači, tak je vlastne akoby samostatná virtuálna mašina. Čiže keď aj urobím nejakú chybu, kliknem, natiahne sa mi nejaký škodlivý kód do notebooku, tak on je vlastne uzatvorený v tej virtuálnej mašine a tým, že ja zatvorím tú kartu, tak sa mi tá virtuálna mašina zruší a tým pádom nedochádza k infikácii zvyšku toho notebooku alebo počítača. Kdybychom se teďka společně měli podívat třeba trochu do budoucnosti, kam HPčko jako směřuje stran svých notebooků? Za mňa ten pohľad je asi taký, že v dnešnej dobe už tie technológie, netvrdím, že sú na maxime, ale myslím si, že dnes nenarážame už ani tak na technologické limity výrobcov notebookov, ale narážame na limity ľudské a jeho používanie. To znamená, ak chcem komfortne písať na klávesnici, pretože pri práci na cestách trebárs je tá klávesnica hodne dôležitá, netreba ten výber podceniť, tak musia mať tie klávesy nejakú veľkosť. To znamená, to mi dáva dokopy nejakú veľkosť tej základne. Keď chcem pracovať na notebookovom displeji, takisto opäť ľudské oko má nejaké rozlíšenie. Čiže tuto nie je o tom, že by sme nevedeli vyrobiť menší ten notebook. Je to o tom, že už má takú veľkosť, pretože potrebujeme mať veľkosť klávesnice a potrebujeme mať veľkosť displeja. Takže za mňa smerujeme k tomu, že určite musíme stále oddeliť gamingové notebooky od tých bežných, ktoré budeme používať skôr na prácu ako na zábavu. Ale myslím si, že u tých notebookov, ktoré budú primárne určené na prácu na cestách, spejeme k nejakému jednému, možno dvom ideálnym produktom, ktoré už k ním naozaj nie sme ďaleko. Dnes bojujeme pri vývoji nových notebookov treba s tým, že či tam má byť konektor sieťový RE45 alebo nie. Pretože my ho tam samozrejme radi doprajeme tomu používateľovi a zákazníkovi, ale vieme, že ten konektor je tak veľký, tak objemný, že proste pridáva trebárs viac ako milimeter na celkovej hrúbke produktu. Potom v prípade, že tam tá RE45 je. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak tvůj takový osobní pohled je, že za 10, 20, 50 let budeme ty notebooky mít docela podobný jako dneska, je to tak? No, tak nad tým by som zase nechcel špekulovať, čo bude o 50 rokov. O 50 rokov si už ani nikto nespomenie na to,
čo to bol notebook, rovnako ako naše deti dnes pozerajú na to, čo je to audiokazeta. A to ani nie sme 50 rokov. Ale hovorím skôr o tom, že dnes už naozaj veľmi nie sú veľké rozdiely alebo priepastné rozdiely medzi tými jednotlivými notebookmi. Samozrejme, budeme sa baviť o tom, aké sú použité materiály, aká je vnútorná konfigurácia. Možno by som to prirovnal ku autám. Dnes už vieme, že ideálne auto má 4 kolesá a volant. Niekto chce kombík 16-palcový, niekto chce 13-palcové dvojmiestne autičko, niekto tam chce mať 5-litrový benzínový supermotor, alebo možno 800-koňový elektrický motor, aby som teda... Aby sme sa nikoho nedotkli. Áno, presne tak. Ale niekomu tam stačí proste 150-koňový motor, ale stále sme pri tom, že to optimálne auto dnes nejako vyzerá a už sa asi veľmi pravdepodobne do budúcna meniť nebude, pokiaľ neprídeme na lietajúce auta. Dobře, říká Tomáš Hubocký z HPčka. Ti moc děkuju za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne aj ja. A děkujeme i vám, kdo jste dokoukali až sem. Veškeré informace o portfoliu HP najdete na www.atcomp.cz. Uvidíme se zase příště. Naschledanou.